Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Iveta Radičová, dnes ste mali stretnutie s žitnoostrovskými starostami. Čo bol cieľom tohto podujatia? Keď vám poviem, že to vôbec nesúvisí s tým, že kandidujem na prezidentku tejto republiky, uveríte mi? Áno. No, samozrejme, odľahčená odpoveď. Ako poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky sa pravidelne stretávam a chodím po Slovensku, aby som naozaj si zmapovala reálne problémy, ktorými ľudia žijú a čo ich naozaj trápi. A keďže mám zajtra oficiálne stretnutie s ministerkou zahraničných vecí Maďarskej republiky, s pani Kinga Göncz, a našou témou budú predovšetkým slovensko-maďarské vzťahy a možné konkrétne riešenia, ale aj príprava na summit premiérov Európskej únie v Prahe, tak je pochopiteľné, že som na dnešný deň zvolila práve Južné Slovensko, oblasť Žitného ostrova, okres Dunajská Streda, na stretnutie sa so starostami a primátormi obcí a miest v tomto regióne. Čo bolo ťažiskom na týchto rokovaniach? Témy rozhovoru boli zásadne tri. Prvá, ako pokračovať v decentralizácii kompetencií pre samosprávy, do akej miery je možné realizovať zákon o sociálnych službách v tej podobe, ako ho prijala vláda, a či vôbec je ho možné bez úpravy a novelizácie realizovať. Ten druhý okruh boli samozrejme témy, ktoré sa vzťahovali na vzťahy medzi Slovenskou republikou a Maďarskou republikou. No a ten tretí okruh naozaj boli všetky nastávajúce voľby, ktoré čakajú Slovenskú republiku, aj prezidentské, aj v rámci Európskeho parlamentu, aj vyšších územných celkov. Bolo to len informatívne stretnutie, alebo prinieslo aj nejaké konkrétne výsledky? Samozrejme, že sme prišli k viacerým návrhom a riešeniam vo veľmi priateľskej atmosfére. Takže aj to bola priateľská atmosféra a diskusia, ale hlavne námety na nutnú novelu zákona o sociálnych službách, na otázku, či v tejto podobe to naozaj nie je aj zákon, ktorý je potrebné podať na ústavný súd, pretože istým spôsobom je možné zvažovať mieru diskriminácie klientov, ale aj tzv. Tretieho sektora pri poskytovaní služieb, ale hlavne obce si s ním nevedia poradiť, aby ho mohli realizovať. A presne sme vymenúvali tie bariéry, ktoré v zákone sú a ktoré potrebujeme nutne veľmi urýchlene v zákone odstrániť. A čo sa týka slovensko-maďarských vzťahov, ja som veľmi uspokojená reakciami a argumentami primátorov a starostov, ktorí naozaj uprednostňujú utišenie napätia, hľadanie spoločných tém, ktoré nás spájajú, a v dnešnej dobe, v tom sme sa plne zhodli, finančnej krízy, vážnych ekonomických dopadov, kedy naši občania žijú predovšetkým obavami a strachom o stratu zamestnania, sa potrebujeme rozprávať práve o téme zamestnania. O tom, či vo vašom priemyselnom parku naozaj pribudnú nové pracovné miesta, či nehrozí v niektorých firmách, ktoré sú tu, nejaké veľké prepušťanie, či to neohrozí ďalšie rodiny. Čo s poľnohospodárstvom, či naozaj ceny výkupu, ktoré dnes sú vo vzťahu k cenám predaju, ten rozdiel natoľko vážne neohrozí ďalšie naše poľnohospodárske výroby, že to bude znamenať väčšiu závislosť, ako to hovoria naši občania, na tom, že budeme už len jesť a konzumovať tovary z dovozu a nie vážnej domácej produkcie. Všetky tieto témy sme nielen otvorili, ale navrhovali aj riešenia. Mali ste stretnutie so starostami, ale sprevádzal vás aj Béla Bugár, čiže poslanec Národnej rady za stranu Maďarskej koalície. Pán redaktor, ja som kandidátka aj strany Maďarskej koalície na pozíciu prezidentky v tejto republike. A strana Maďarskej koalície tú podporu myslí aktívne a vážne. Takže pokiaľ idem do oblasti a regiónov, kde
má zázemie strana Maďarskej koalície, kde má svojich starostov, svojich primátorov zvolených do funkcií, tak má vždy niektorý z predstaviteľov, vrcholových predstaviteľov tejto strany, poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, mojich kolegov v Národnej rade, na týchto cestách sprevádzajú. A musím podotknúť, že to robia rovnako aj zástupcovia kresťansko-demokratického hnutia a SDK UDS rovnako. Takže sprevádzajú ma, lebo je to jednak džentlmenské, jednak poznajú, je to úplná samozrejmosť, pretože som kandidátkou týchto politických strán. Ďakujem vám veľmi pekne a želám vám veľa úspechov. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať za priestor, ktorý ste mi poskytli a predovšetkým za dôveru, ktorú dostávam od občanov a naozaj chcem zdôrazniť, že sa na moje rozhodnutia môžete spoľahnúť. Ešte